Ty jsi taká tučná, že ti ráno musí pomáhat z postele. Jsi taký škaredý, že ti ani nevěděli nájsť jméno a tak tě nazvali hovno. Aj tak je to tučná Flandra. Čo si to povedal? Ty si mi typ ako povedal, že som... Nazval som ťa tučnou Flandrou. Tučné babenky. V piatok o 20:25 na Pluske.